Existujú podľa vás viac ako dve pohlavia? Aspoň 300. Nie. Určite nie. Ja si myslím, že nie. Neviem, nie? To je otázka. Nie. Čo sa týka biológie, tak áno, sú to dve pohlavia, ktoré doteraz máme, ale mám pocit, že každý má v sebe, nie je všetko 100%, není všetko čierna-biela. Môže si niekto povedať, že ja chcem byť to, alebo ja chcem byť to. Kontroverzná otázka. Od toho sme tu. Ja si myslím, že teda z biologického hľadiska existujú iba dve pohlavia. Súhlasím. Helikoptéra, bojová helikoptéra, tank, autobus. Bol som vychovávaný tak, že sú len dve. Môžu sa nájsť aj ľudia, ktorí majú vnútorný pocit, že sú iní ako tí ostatní. Nechávam to na výber ľudí. Každý je, ja som cis žena, ale tiež mám maskulínejšiu energiu. Ak sa cítiš tak, ako sa cítiš, hlavné je, že si dobrý človek. Ja s tým osobne nemám problém. Do miery, ak mi to niekto nezačne ako keby úplne až vnúcovať a hovoriť mi, že ja som zlý človek preto, lebo niekomu som omylom nejak zle povedal.